Blomcujú mnou emócie, čiže neviem popísať ani dnešný deň. Človek si to asi ani neuvedomuje, čo sme dosiahli a čo sme spravili. Kameň zo srdca veľký a balván z odpovednosti opadol. Ale na druhej strane masa tých ľudí a tie príhovory a všetka tá história, keď si to premietate dozadu celý film, tak je to samozrejme veľká radosť a veľké zadosťučinenie a naplnenie nejakého kvázi až nereálneho sna, ktorý sa stal skutočnosťou. Bolo takmer 18 rokov boja, či už s legislatívou alebo pozemkové vysporiadanie, zmena legislatívy, naklonenie ostatných členských samospráv, verejnosti, obyvateľov. Boli to aj vlastne skupiny, ktoré bojovali proti budovaniu tejto cyklotrasy. Čiže toto bolo v začiatkoch. Potom už keď sa legislatíva upravila a bolo možné prenajímať nevyužívané lokálne železničné trate na cyklotrasy alebo na iné stavebné objekty. Potom to zase záviselo od financií, teda od finančného rozpočtu. Našťastie sme prišli do obdobia výzvy plánu obnovy a odolnosti v rámci Slovenskej republiky, ktorej nositeľom bolo ministerstvo dopravy. Tam sme si podali žiadosť v roku 2022, ktorá bola úspešne vyhodnotená v roku 2023 v máji a už vo februári 2024 sme slávnostne otvárali stavenisko. Od začiatku stavby, tak ako pri každej stavbe, aj pri tejto našej líniovej stavbe sa vyskytli nejaké komplikácie, ktoré nám oddialili termíny ukončenia. Ja môžem dnes len poďakovať úplne všetkým, či je to od projektantov, cez mostárov, staviteľov, subdodávateľské spoločnosti až po občanov, obyvateľov tohto regiónu za podporu, pomoc. Nájde sa nejaké percento ľudí, ktorí robia nešvári alebo sú proti, ale to už patrí nejak k životu, o fungovaniu. Oficiálne dĺžka projektu cyklotrasy Zelená cesta je 17 km 89 obojsmerných. Len v telese bývalej železničnej trate je to 7,6 km. Tých 17,89, ten rozdiel, sú vlastne tzv. Zóny ukludnenia v obciach Trebatice, Krakované v meste Vrbove, kde sú miestne lokálne komunikácie vybavené cyklistickým mobiliárom a dopravným značením, kde je ukludnená doprava na rýchlosť 30 km za hodinu. A to je tiež súčasťou cyklotrasy projektu ako takého. Nie len pre obyvateľov mesta Vrbového a priľahlých obcí ako Krakovany a Trebatice, ale aj pre cyklistov z Nijavy alebo zo Záhoria umožňuje prísť cyklistom až priamo pod chodom cez cyklistický koridor do mesta Piešťany priamo na železničnú stanicu a práve aj mesto Piešťany buduje ďalej, rozširuje svoje cyklotrasy v rámci mesta, tak aby cyklotrasa Zelená cesta už dnes mohla byť a už je napojená na dlhú varskú cyklomagistrálu. Čo sa týka financovania, ako som spomenul, najväčšiu časť predstavuje podpora alebo teda finančné prostriedky z výzvy z plánu obnovy a odolnosti. Tam sme sa aj po prácach navyše dostali na sumu cez 4 900 000. Celkovo ale projekt stal cez 5,5 milióna. Tým, že naše združenie je tvorené 4 členskými samosprávami, tých finančných prostriedkov v samosprávach nie je toľko, by sme dokázali vyskladať 530 000, tak mali sme jednu veľmi dobrú klauzulu v nájomnej zmluve so železnicami Slovenskej republiky, kde sme mohli zdemontované kolajnice, to železničné lôžko speňažiť. Čiže to sme cez verejnú obchodnú súťaž predali, zobchodovali a zbytok 200 000 chýbajúcich nám pomohol zafinancovať pán župan alebo Trnavský samosprávny kraj v bývalej železničnej stanici Vrbove. Tak tu máme druhú časť projektu, tzv. Architektonická zóna, ktorá tiež nebola predmetom vyhodnotenia žiadosti plánu obnovy a odolnosti. A to je architektonická zóna, kde by mali pribudnúť preliesky, nejaký amfiteáter. Tu vidíte aj koľaj, ktorá bude slúžiť pre skúšku drezín. A takisto medzi koľajou a cyklotrasou bude tzv. Naučný chodník alebo nejaké spomienkové tabule na pôvodnú železničku. Mikroregión Nad Holečkom má vytvorený generál cyklotras, budovania cyklotras a práve tie tri združenia, ktoré tvoria vždy samosprávy, cez ktoré tie cyklotrasy plánované majú prechádzať. Najďalej sme v združení obci cyklotrasa Holečka a to je napojenie vlastne z Trebatic, železničnej stanici na zelenú cestu a tá cyklotrasa by mala smerovať až do Veľkých Kostolian cez 6 našich členských obcí. Dĺžka tej cyklotrasy je cez 11,6 km. Združenie obcí cyklotrasa Podhorie. Tá zase bude budovať cyklotrasu, alebo má v pláne vybudovať cyklotrasu z Vrbového tiež do Kostolian cez Chtielnicu a tým pádom sa dostaneme k zokruhovaniu v objeme alebo v dĺžke 42 km cyklotras v mikroregióne Nad Holečkou.